Po nasledujúcich voľbách je reálna hrozba, že Smer bude vládnuť s radikálmi z Republiky. Pozrime sa na to, kto sú a čo to bude znamenať. Pozitívna diskriminácia a sociálnych parazitov a zlodejov, násilníkov nad slušnými pracujúcimi ľuďmi. Takto slušne Milan Mazurek pracoval v zákazníckom centre e-shopu. Niektoré odpovede zákazníkom sú skutočné perly. Keď si pozrieme, kto ovláda svetový potravinový trh. Najväčšia svetová potravinová spoločnosť sídli oficiálne vo švajčiarskej Ženeve a volá sa Nestlé. Viete, kto je šéf? Peter Brabeck Letmante. Je to rakúsky Žid. Keď som pracoval v Hongkongu, bol som pozitívne prekvapený tým, koľko Slovákov sa uplatnilo na dobrých pozíciách v rámci medzinárodných firiem. Keď je človek patriot, rozmýšľa nad tým, ako sa jeho rodáci môžu uplatniť doma, v zahraničí, vo veľkých firmách alebo rozvojom vlastných firiem. Mazureka a jeho partiu zaujíma iba to, či je niekto Žid. Sami by sa na dobré pozície neprepracovali, tak im neostáva iné ako závidieť. Pre iného Rakúšana má však Mazurek pochopenie a páči sa mu, že ovládal celý nemecký štát. Čo teda neonacisti urobia, ak sa dostanú do vlády? Kam nasmerujú Slovensko? Keď som bol v parlamente, bol som často svedkom toho, ako riešením neonacistických poslancov takmer na všetko bolo hermetické uzavretie hraníc Slovenska. Nikto by sa tak nedostal dnu ani von. Čo sa stane, keď vystúpime z EÚ a vo vláde budú radikáli? Návštevníci zo zahraničia budú zastrašovaní a budú sa vyhýbať Slovensku. Bude klesať návštevnosť reštaurácií, pamiatok a rekreačných zariadení, klesať tržby a stúpať nezamestnanosť. Vzdelaní ľudia, naše deti, budú odchádzať do zahraničia ešte viac ako doteraz. Slovensko začne zaostávať za európskymi krajinami, pre ktorými sme predtým boli úspešnejší. Čo ďalej? Ľudia nebudú mať doma prácu, lebo nebudú možnosti, podnikatelia a živnostníci budú krachovať. A zároveň budú mať problém dochádzať za prácou v zahraničí. Krajina bude rozhádaná. Namiesto takéhoto riešenia je lepšie zodpovedné riadenie štátu skúsenými ľuďmi. Nás poznáte. Dajme našu krajinu do poriadku od základu. Odborne, slušne, zodpovedne.